U nás využívame aj virtuálnu realitu, tých detí a dospelých, z hľadiska toho, že je to formou hry a formou zábavy tej rehabilitácie. Potom to človeka viac baví, má lepšie výsledky a je vlastne motivovaný. Tá motivácia je veľmi dôležitá. Tie hry sú niečo úžasné. Oni tam akože si myslia, že zbierajú jablčka, ale oni si ani vlastne neuvedomujú, aký pohyb robia. Oni sa sústredujú iba na jedno a ako keby automatizujú ten pohyb. Používame k tomu rôzne melódie, jednoduché, ale aj náročnejšie hry, interaktívne prostredie uprostred lesa, prechádzku mostom ponad riekami, šoférovanie auta, otváranie dverí, zbieranie minci alebo prenášanie predmetov. Za aktívnu spoluprácu pacient získava body, dosahuje rekordy, ktoré na konci neurorehabilitácie porovnávame a vyhodnocujeme.